Zavolení? 1, 2, 3, Hlasnejšie! 4, 5, Hlasnejšie! 7, 8, 9, 10, 11, Hlasnejšie! 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 22, Stále! No ďalej! 23, 24, 25, 26, 27, 28. Dobre, Novo. Vyporte koridor! Koridor! Poďme. Doprava. Poďme! Stojí. Doprava. Zatiaľ ho neusádzajte, aby sme ho videli. Bo ja som ho ešte, priznám sa, nevidel v tých 10 dieloch. Iba v titulkoch. A titulky takto nevyzerajú, ani sa nezvyknú zatýkať priamo na obchodnej. Tak vychutnajte si tohto ťažkého zločinca, ktorý sa previnil najmä tým, že si trúfol dokonca v 2 dieloch knihy opísať tie najzaujímavejšie, najbrutálnejšie a dá sa povedať, že aj najkrvavejšie prípady, ktoré otriasli Slovenskom po 89. alebo krátko pred ním. To je, prosím, dámy a páni, Marek Z. Užíme si túto chvíľu slávy ešte raz a samozrejme všetky máme jasné, že ste sa dnes zúčastnili také malej prezentácie, ktorá sa má týkať práve knihy Mesto tieňov, jeho prvej a druhej časti. Tieto knihy vlastne vznikli potom, ako najúspešnejšia komerčná televízia Markíza odvysielala 10-dielny seriál Mesto tieňov. Prvá časť sa vysielala 11. marca alebo apríla 2008. Posledná časť sa odvysielala tento piatok. Zhruba v polovici vysielania sa Marek Zákopčan, autor knihy Mesta tieňov, rozhodol napísať prvý diel, ten má po svojej pravej ruke. A potom, čo sa odvysielalo prvých 5 dielov, nás Marek poctil aj druhou časťou tejto knihy. Volá sa veľmi náročne Mesto tieňov, druhý diel.